Tak, krásny večer vám prajem a dneska by som vám rada ukázala. Budem to robiť s deťmi na tohtoročných veľkonočných dielničkách, že ako sa robí plstený vtáčik. Alebo ono sa to ani nedá povedať, že plstený, pretože vlastne som to vymyslela tak, aby aj tí najmenší nemuseli sa trápiť s plstiacou ihlou, respektíve iba tak málo, ako sa musí. Takže máme tu takéto veľkonočné kuriatko. Samozrejme je to dielnička pre deti, takže nie sú úplne ako autentické tie vtáčiky, ale myslím si, že je to celkom rozkošné. Dajú sa v podstate aj závesiť, keď si tam dáte takúto šnúrku. A musím povedať, že vám chcem aj autenticky ukázať, že kuriatka nemusia byť iba žlté. Ale tu máme autentické kuriatko, ktoré takéto hnedé. Takže na tohoto vtáčika budeme potrebovať 3 takéto maličké kúsky vlastne ovčej vlny. Každý ten kúsok má okolo 3 gramy, takže skutočne maličko. Nie je toho veľa. Takže 3 takéto kúsky ovčej vlny. Kúštiček červenej na zobáčik alebo oranžovej. No, tu moji asistenti. A ešte takéto 2 kúsičky hnedej na očka. Je to ovčia vlna. Asi ich budem musieť poslať trošku ďalej, ktorú si takto medzi prstami vlastne zožmouláme a budú z toho takéto guličky. Guličky sa dajú samozrejme nahradiť aj takými plastovými očkami, ktoré sa potom dajú nalepiť. Takže aby sme začali, zoberieme si prvý tento kúsok, vytiahneme zopár vláskov z kraja a prepášeme to. Takto, len to obtočíme. Nebudeme robiť žiadny uzlík. Len to obtočíme. Ovčia vlna, ona má také šupinky a keď nebudete mať tých vlákien priveľa, tak to len tak dostratené obtočíte a ono to bude krásne držať. Nič viac nepotrebujeme. Moji milí asistenti, trošku, aby bolo aj vidno, čo tu robíme. Tak, zoberiem si druhý kúsok. Ten druhý kúsok tuto položím. Hej? Takže z jednej strany prepasané, z druhej strany nie. A tú časť, ktorú mám prepasanú, obtočím okolo. Teraz záleží, aké chceme, aby to bolo baculaté, to vtáčatko, tak toľko to pritiahne. Môžem to pritiahnuť viac, môžem to pritiahnuť menej. Budem mať takéto niečo. Zase vytiahnem zo pár vlákien zo spodu a obtočím tu pod tými. Tak, už máme obtočené. Teraz tieto zdvihnem dohora, zase vytiahnem zo pár vlákien a zase obtočím. Nerobím žiadny uzlík. Keď budem mať akurátne množstvo, tak vlastne mi to bude krásne držať. Ak by sa vám to otváralo, tak to znamená, že tých vlákien tam máte priveľa. Takže už máme z jednej strany, z druhej strany zaviazané. Teraz sa rozhodnem, že kde bude mať zobačík, kde bude mať hlavičku, takže nejak z ktorej strany to mám krajšie, takže ich takto trošku pritlačím k sebe. Tu už vidím nejaké drobné nezrovnalosti. Trošku to pritlačím k sebe a toto budú krídelka. Takže medzi tie dve dám krídelka. Trošku to utiahnem, aby mi to nevypadávalo z toho. Zase vytiahnem zo pár vlákien a zase obtočím. Bude taký obtáčaný vtáčik, asi nie plstený, ale obtáčaný. Takže zase obtočím. Teraz si vlastne môžem sama rozhodnúť, či tie krídelka môžem nechať akože letí. My ich teda väčšinou tak uťapkáme, aby to bolo také do dlane. No teraz to vyzerá tak srandovne, takže to vylepšíme. A urobíme mu zobačik. Tu červenú zobačik robím tak, že tu červenú zase môžete to pekne užmoulať v rukách.
Teraz ja už si zoberiem ihlu a môžem to tam napichať, ten zobáčik. Kto by nechcel pracovať s ihlou, tak vlastne to môžete zožmoulať až do takej guličky a vlastne to prilepiť zase tomu vtáčikovi. A tou ihlou sa to dá už trošku vytvarovať do takého akoby tvaru zobáčika. Takže s plstiacou ihlou si to vytvarujem. Môžem si trošku pomôcť aj rukami. Stále to teda stále to myslím hlavne na tie dielničky pre deti. Samozrejme dospelý, ten by si to už vedel vypracovať. No a ešte tu mám tie malé čierne alebo hnedé guličky na očka, ktoré tam buď prilepím, alebo ak sa nebojím robiť s plstiacou ihlou, tak ich tam pripichám. No, teraz ja ako dospelá ho ešte môžem rôzne vytuniť. Tam, kde mi prebýva, tam zapichám. Tam, kde mi neprebýva, nechám tak. Môžem rozprestrieť trošku krídielka, vytvarovať iba rukami. No a máme tu už takéto stádo, alebo ako sa to krdel vtáčikov. A tento sa mi páči hrozne moc, taký farebný. Tak nech sa vám darí, dúfam, že vám to niečo prinieslo, že ste sa niečo naučili a dajte mi vedieť, ukážte mi svoje kuriatka, ako sa vám podarili. A toto sú naše kuriatka. Poďte. No, nie sú to žiadne modelky. Kuťu, kuťu.